Tak pokračujeme, milí priatelia, v rozjímaní nad Evanjeliom podľa svätého Marka. Stále pripomíname, že nerobíme systematickú exegézu textu rad radom, ani nepodávame komplexnú náuku, napríklad na základe katechizmu, ale dotýkame sa skôr toho, čo vieme vyťažiť z posolstva Evanjelia ako základ pre našu vieru. Nerozoberáme názory svätých na tieto veci, nejakú literatúru, poviem sekundárnu, ktorá by možno nám rozvinula v praxi, možno v budúcnosti, ale teraz sa snažíme prísť k Evanjeliu ako základu. Aj chápeme ten základ tak, že nám neslúži ten základ iba ako koncepcia pre tvorenie nejakých ďalších teórií alebo naukových koncepcií, alebo na podopretie nejakých svojich tvrdení, aby sme to našli v písme, či aj v písmu o tom hovorí. Nechceme ani viesť polemiku s názormi ľudí, s inými cirkvami napríklad. Skôr chceme, aby sme porozumeli, že slovo, písmo je prameň pre našu vieru, veľmi osobnú vieru. A tak ako aj hovorí dogmatická konštitúcia Dei Verbum, máme aj tradíciu posvetnú, máme Božie slovo ako normu, ale chápeme Božie slovo, že nenapísal ho Pán Ježiš, to znamená, nemôžeme ho chápať iba ako literu, presne doslovne v niečom. Nenapísal Pán Ježiš nejaký text a nám ho zanechal. Neprišlo nám z neba hotová kniha, ale písali to ľudia v cirkvi. To znamená, človek, ktorý žil v prostredí cirkvi, prežíval jej tradíciu aj, skúsenosť, zároveň videl jej živé pôsobenie a vedený Duchom Svätým zapísal niektoré veci, ktoré sú podstatné a ktoré treba uchovať a ku ktorým my sa vždy znovu vraciame a ktoré nás vedú k poznaniu, takému vnútornému poznaniu tajomstva Ježiša Krista. Je to podobné, ako keby sme stretávali Pána Ježiša ako človeka. Na prvý pohľad vidíme, ako vyzerá, hovorí napríklad aramejský alebo grécky. Myslím, že aj grécky hovoril Ježiš, tam sa to hovorí na jednom mieste, že rozprával sa so ženou, ktorá bola rodom Grékyňa. Gréčtina sa bežne používala v hovorovej reči. Ale postupne, ako ho počúvame a sledujeme, čo robí, prenikáme do tajomstva jeho osoby, jeho poslania, do tajomstva Božieho kráľovstva. Čiže takto vyzerá pre nás aj písmo. Je to tajomstvo, ktoré potrebujeme odkrývať znovu a znovu. Je to slovo, ktoré keď čítame, tak sa musíme stíšiť a vlastne túžiť potom, aby Boh nám osvecoval srdce pravdou, ktorá nás približuje k Ježišovi. Čiže nie je to len látka pre rozum, pre nejaké hromadenie informácií. Je to skôr niečo, čo sa môže dotknúť veľmi hlboko srdca alebo nášho ducha a spôsobovať ten vnútorný prerod, tú vnútornú motiváciu k nasledovaniu Pána. Zároveň môžeme povedať, že keď rozoberáme Božie slovo, nejakým spôsobom sa snažíme z neho čerpať, vždy cítime, si uvedomujeme, že stojíme pred niečím, čo nás presahuje. Čo nás presahuje. Je to podobné, ako raz Derek Prince povedal, že keď čítal Bibliu, bola to prvá kniha, ktorú on nemohol zvládnuť, ale ona zvládla jeho. Čiže on k nej sa snažil pristupovať ako ku všetkej literatúre, filozofické napríklad. A zrazu, keď sa do nej pustil, zistil, že to nevie zvládnuť. Je to kniha, ktorá ho presahuje. Není to také ľahké povedať, že to rozumiem, to, čo to je, všetko proste je to. A zároveň je to kniha života. Odráža enormnú skúsenosť generácií ľudí. A čo ešte je dôležitejšie, skrýva sa za ňou ten, ktorý chce byť odkrytý ľudskému srdcu, a to je Boh sám, v Kristovi, pri mocou Ducha Svätého. To je tajomstvo Božieho slova. Zároveň aj to, že vlastne my sa stretávame
s situáciami, ktoré sa odohrávali skoro 2000 rokov dozadu. Skoro 2000 rokov dozadu. Je to obrovský čas pre nás. A zrazu nám ožívajú situácie okolo Pána Ježiša, jeho slovo, čo prehovoril. Zároveň neviem, ako vyzeral, ale našou túžbou si ho môžeme nejako aj snažiť predstaviť tú situáciu, ako mohla asi byť. A zrazu sa stávame účastnými tých situácií, tých vecí, v ktorých Ježiš prehovoril. Zároveň vieme aj, že veľa vecí nemusíme rozumieť aj kvôli tomu, že nie všetko poznáme o spôsobe života jeho súčasníkov v židovstve. Že nie všetky veci hneď nám tak prehovoria k srdcu, ako možno prehovorili ich jeho súčasníkom. Ale zároveň vieme, že Božie slovo má hodnotu nie len nejakej archeologickej vykopávky, ktoré nerozumieme, ale má hodnotu prítomnosti Ducha Svätého a Duch Svätý, ktorý sa nás chce nejakým spôsobom dotýkať, nás poučovať a nás viesť, tak toto slovo chce použiť, aby my sme porozumeli Bohu. Je to tajomstvo, ktoré chceme odkrývať. Minule sme hovorili o probléme ľudského šťastia, veľmi ťažká téma, zároveň vždy sa asi objaví, keď začneme chodiť s Pánom. Kto si myslí, že kresťanský život je len mať všetko, čo mi chutí a ešte mi to Boh požehná, tak sa mýli, pretože ku kresťanskému životu patrí aj príchod do bodu, keď človek si uvedomí, že tento svet sa pomíňa a že Božie kráľovstvo je pred nami a že často veci tohto sveta, ktoré my hľadáme ako šťastie, zrazu stoja v ceste, aby sme šli za Pánom. Je to rozmer života, keď človek nachádza niečo, čo musí aj vybojovať, alebo niečo sa rozhodnúť zanechať, aby sa vydal na nejakú cestu. Je to zároveň niečo, čo nevieme vo svojom osobnom živote, vlastnom živote, kam úplne povedie, ale vieme, kam nás to vedie všetkých, ako povedal raz jeden autor, že čítal som tú knihu, to znamená Bibliu, pozrel som sa na koniec a hovorí, vyhrali sme. Čiže je tam posolstvo v Biblii až do konca, o zakončení všetkého, završení, čiže vidíme, kam kráčame, ale vo svojom osobnom živote nie všetko vidíme, máme nalinkované, ale ideme vo viere krok za krokom za Pánom. Dneska sa dotýkame 11. kapitoly, kde Pán Ježiš vstupuje do takého už tej fázy, keď sa začínajú veci diať okolo Neho v tom tajomstve Veľkej noci. Je tam to, keď Ježiš uzdravil Bartimeja a potom sa zrazu hovorí v 11. kapitole, že keď sa už blížil k Jeruzalému, došli do Betfage a Betánie pri Olivovej hore, hovorí o osliadku, ktoré majú jeho učeníci priniesť. Ježiš na tomto osliadku vchádza do Jeruzalema, ľudia ho vítajú ako Mesiáša, prevolávajú mu na slávu, citujú žalm, keď spievajú Hosana, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. A potom sa hovorí veľmi zvláštne, tak vošiel do Jeruzalema a do chrámu i popozeral si všetko a keďže sa už zvečerilo, vrátil sa s 12 do Betánie. 11. kapitola, 11. verš. Zvláštna situácia, ktorá potom sa prepája s tým ďalším, že Ježiš vošiel do chrámu, do centra židovského kultu, do vlastne centra toho, čo predstavoval Jeruzalem, a hovorí sa, že a všetko si popozeral. A potom, keďže sa zvečerilo, vrátil sa do Betánie. A my zrazu vnímame, že niečo sa Ježišovi odohrávalo, niečo vnímal, niečo videl a možno niečo chcel vidieť a nevidel, lebo to tam nebolo. A to nám zrazu napovedá, že my veľakrát skúmame aj, že čo Pán Ježiš očakával. On mal nejaký postoj, mal nejaký svetonázor, mal vieru v niečo, by sa dalo povedať. To znamená, on sa pojíval ako človek vo veciach, ktoré my tu robíme, prežívame, ale zároveň vo veciach, ktoré poznal ako veci pre nás neviditeľné. To znamená, on sa nepohyboval len na základe predpisov, pravidiel, nejakých ľudských okolností, ale niečo zhora, to znamená jeho poznanie, jeho vnútorná skúsenosť o Božom kráľovstve, jeho spojenie s nebeským Otcom, skrze moc Ducha Svätého, milosť Ducha Svätého, neustále bol Pán Ježiš nejakým spôsobom, nevieme si to ani predstaviť, ako to mohlo fungovať,
ale nejakým spôsobom pán Ježiš stále musel veci riešiť, ktoré sú zvonku, ale pravdepodobne by sme to mohli tak povedať, aj keď to môže niekomu vadiť, keď to tak poviem, že aj pán Ježiš chodil vierou. To znamená, aj on mal telo, mal ľudské zmysly, ktoré niečo vnímali, mal ľudskú odpoveď, tú telesnú možno, ktorá vyvoláva možno ťažké situácie v ňom, napríklad keď sa niečomu chcel brániť, keď niečo prežíval ťažko, keď plakal napríklad, keď povedal, že je smutná jeho duša až na smrť. Ale zároveň vedel veci a poznal veci, na základe ktorých sa riadil, napriek tomu vonkajším okolnostiam. Čiže môžeme povedať, že Ježiš neodmietal chrám, neodmietal ten kult ako taký, a keď tam vošiel, ale videl, že niečo tam chýba, alebo je tam niečo, čo by tam nemalo byť. Možno poviem, že pozeral na ľudí a videl, ako vnímajú oni veci a videl, že vnímajú možno nesprávne veci a že nevnímajú to, čo je najpodstatnejšie. Možno vnímali náboženstvo, jeho bohatosť, zážitky náboženstva, ktoré my máme radi. Ale možno videl na tých ľuďoch, že si neuvedomujú Božiu prítomnosť napríklad. A tak sa hovorí, že si všetko popozeral a odišiel potom naspäť do Betánie. Čiže z toho napoveda niečo aj nám, že aj my keď chceme chodiť vierou, nestačí, keď iba niečo čítame, nestačí, keď pozeráme YouTube, nestačí, keď pozeráme dokumentárne filmy, nestačí, keď chodíme iba niekde na prednášky, musíme veci aj premyslieť, musíme aj rozmýšľať, musíme aj načúvať pánovi v tichu, je to ťažké niekedy, musíme veci aj niekedy vyhodnocovať, rozmýšľať nad nimi. Človek viery musí byť aj človekom, ktorý má čas na nejakú spätnú väzbu svojho života. Hej, musíme, pretože veci viery sa rodia vnútri a práve ten aktívny život, ktorý my žijeme niekedy aj v cirkvi, nám zamedzuje, aby sme vôbec rozmýšľali nad tým, čo robíme. Náš život sa môže niekedy premeniť len na rutinu náboženskú, ktorú milujeme, na ktorej si zakladáme, do ktorej investujeme svoj čas, svoju námahu, svoje peniaze, v ktorej napokon môžeme nachádzať svoje uplatnenie, seberealizáciu, v podstate to, čo nás baví, ale už nevieme počúvať Boží hlas, aby sme robili to, čo chce Pán. Hej. Čiže zdá sa, že aj kresťanský život nie je len o tom, že my niečo vytvárame, niečo budujeme, máme niečo aktívne, hej. V niečom sa realizujeme, niečo nás baví, chutí nám to, radi tam chodíme. Neviem, či môžeme povedať, že Ježiš chodil rád medzi malomocných. Hej. No a chodil rád medzi malomocných, chodil preto, lebo ho lámala láska Boha k trpiacim, ale určite to bolo nepríjemné a ťažké pre neho. Čiže je rozdiel chodiť niekde rád, lebo si tam užijem. Hej. Užijem si nádherné chvály, užijem si nádhernú svetú omšu, užijem si nádherný zájazd, nejakú púť. Hej. Po ceste spevy, modlitby, potom príjemné veci, všetky problémy ostali doma. Je to rozdiel, ako keď robím niečo rád, a pritom je to ťažké, možno by som niekedy radšej od toho ušiel, ale viem, že je to správne pred Bohom, čiže aj toto môže niekedy ten ľudský život vykazovať. Keď pozeráme na Pána Ježiša, čo nám prezentuje Evanjelium, nevidíme veľa vecí, ktoré Ježišovi vyplňali život v tom zmysle, že ho bavili a sa v nich vyžíval a si ich vychutnával. Určite trávil čas, že oddychoval, určite mu chutilo aj jedlo, tak ako nám chutí, ale nehovorí sa tam o tom. Evanjelista to pravdepodobne nepokladá za podstatné. To sú veci, ktoré má každý človek úplne prirodzene. Ale to, čo je podstatné, je, keď vidíme tú víziu toho posolstva o Božom kráľovstve a tej snahy ísť pred vo viere, v snahe, v hľadaní, v úsilí, aby človek prekračoval isté hranice, ktoré sú stále pred ním a išiel za cieľom, ktorým je poznanie Boha, plnenie Božej vôle, hľadanie jeho prítomnosti a tak ďalej. Keď sa na druhý deň vybrali z Betánie, pocítil hlad. Pán Ježiš často fungoval tak, že napríklad prišiel k Samaritánke a pocítil smet. Bol vyčerpaný a mal smet. A zrazu sa reč otočila na živú vodu a neviem aj, či vôbec Ježiš pil vtedy. Teraz sa zase hovorilo, že Ježiš pocítil hlad. Proste bol hladný. Niekedy môže korešpondovať ten ľudský pocit, zrazu sa stane symbolickým niečím v nás. Hej. Čiže máme hlad po živote napríklad. Hlad užiť si život. Každý z nás má hlad po živote. Hej. A zrazu sa to môže premeniť na hlad
po Bohu. Kedysi sa aj brat John Wimber modlil, že Bože, daj mi taký hlad, ktorý môžeš len ty utíšiť. Hej. To je rozdiel. A hovorí, že získal takú túžbu a lásku k Božiemu slovu, ako nemal ani na začiatku svojho obrátenia. Hej. Čiže to sú také tie symbolické veci. Čiže Ježiš pocítil hlad, možno fyzický, ale jeho mysel, jeho srdce bolo plné horlivosti za Pána. Bolo plné horlivosti za spásu ľudí. A toto častokrát prevládlo nad tými ľudskými potrebami a ich uspokojením. Tu zďaleka zazrel figovník s lístím a podišiel k nemu, či by azda nenašiel niečo na ňom. Ale keď prišiel k nemu, nič na ňom nenašiel okrem lístia. Nebol totiž ešte čas fík. I povedal, nech nikto viac neje z teba ovocie na veky. A jeho učeníci to počuli. Keď došli do Jeruzalema, pobral sa do chrámu, kde začal vyháňať tých, čo predávali a kupovali v chráme. Poprevrácal stoly peňazomencom, stolice tým, čo predávali holuby. Ani nikomu nedovolil prenášať náčinie cez chrám. I vyučoval ich a hovoril. Či nie je napísané, môj dom sa bude volať domom modlitby pre všetky národy? Vy však ste z neho urobili lotrovskú peleš. Keď to počuli veľkňazi a zákonníci, hľadali spôsob, ako ho zahubiť, báli sa ho totiž, lebo všetok zástup žasol nad jeho učením. Keď sa potom zvečerilo, vyšiel z mesta. Na druhý deň, keď išli popri figovníku, videli, že vyschol od samého koreňa. Tu sa rozpomenul Peter i povedal mu, rabi, hľa, ako vyschol figovník, ktorý si bol preklial. Ježiš im však odpovedal, majte vieru v Boha. Veru hovorím vám, ak niekto povie tejto hore, zdvihni sa hoca do mora a nebude pochybovať vo svojom duchu, ale bude veriť, že sa uskutoční to, čo on povie, stane sa mu. Preto vám hovorím, verte, že všetko, za čo sa modlíte a čo žiadate, dostanete a stane sa vám. A keď stanete modliť sa, odpustite, ak máte niečo proti niekomukoľvek, proti komukoľvek, aby vám odpustil poklesky aj váš Otec, ktorý je na nebesiach. Lebo ak vy neodpustíte, ani váš Otec, ktorý je na nebesiach, neodpustí vám vaše poklesky. Prichádzame do bodu, tam sa miešajú pre nás sa tam miešajú. Ježišovi sa nič nemiešalo, hej. Pre nás sa tam miešajú, niekedy potrebujeme rozdeliť veci. Mieša sa nám tam na jednej strane situácia toho, to, čo je v chráme, ten kult, to, čo ľudia vnímali, nevnímali, robili, nerobili. A potom zrazu sa tam prenáša, celý ten zážitok ide nabok, tá situácia ide nabok, oni ju neriešia, riešia zrazu figovník, ktorý Ježiš preklial pravdepodobne ako obraz alebo znamenie Izraela. Toho, čo videl v chráme, akoby súviselo s tým obrazom toho figovníka. Bolo to znamenie. A tam sa zrazu hovorí, keď Peter hovorí, že rabi preklial si figovník, on od koreňa vyschol za 2 dní. Ježiš nič nekomentuje, nič nevysvetľuje, zrazu povie, veru hovorím vám, majte vieru v Boha. To znamená, v ňom sa stále niečo rojilo a potom to povedal. A to, čo práve povedal, bolo to, čo možno chcel vidieť v tom jeruzalemskom chráme. Možno nevidel to, čo hovoril svojim učeníkom, že majte vieru v Boha. Nie len buďte veriaci, praktizujúci nejaké rituály, vyžívajúci sa v nejakých svojich náboženských tradíciách, ktoré vás uspokojujú a dávajú vám takú možno dobrý pocit, že to máte aj pred Bohom dobré, možno takto. Ale Ježiš zrazu presunia a povie, majte vieru v Boha. Lebo Boh je reálny. Je to podobné, ako hovorí prikázanie, nevezmeš Božie meno nadarmo, čo pre nás Slovákov veľmi evokuje, že my niekedy hrešíme, teda ja nie teraz, ale kedysi áno, keď som bol mladší a neveriaci, hrešíme Slováci, že spomíname Boha, nebeského Otca, spomíname Ježiša, spomíname svätých, spomíname Pannu Máriu v zmysle, keď sme nahnevaní a keď niekomu nadávame, keď sme na niekoho nazlostení, keď sa potkneme, niečo nám spadne. Čiže používame Božie meno
ako rúhanie, ktoré nám uľaví, ktoré nám uľaví. Čo treba povedať, že keď vznikalo toto prikázanie, Židia toto nerobili. Židia nepoužívali meno Pána na to, aby hrešili, keď sú nahnevaní a naštvaní a keď sa opijú a rozbijajú poháre po dome a neviem čo, lebo majú nervy. Oni brali Božie meno nadarmo v zmysle, že ho omielali dokola bez viery, v modlitbách napríklad. Čiže keď nám hovorí prikázanie, že nevezmeš Božie meno nadarmo, to nám nemusí hovoriť prikázanie, že nesmeme hrešiť a spomínať Boha pri ňom, pretože to je veľmi trúfale. Ale hovorí to vôbec ani by nám nemalo prísť na mysel, ale hovorí to, že nesmieme vysloviť ani osloviť Boha, Pána Boha, len tak. Pretože keď to budeme robiť len tak, tak sa previnujeme proti realite, zvykneme si robiť veci, ktoré akoby nič nerobia, ktoré sa dajú len povedať, ale nič za nimi nenasleduje, až sa postupne naše spomínanie sa nebeského Otca, Pána Ježiša, Panny Márie aj v modlitbách stane len nejakou rutinou, keď naše pery niečo hovoria, ale naše srdce už dávno na to ani nemyslí a pritom dávno už ani možno neočakáva, že ten Boh zrazu povie, že tu som, počúvam ťa. Toto je problém. Toto hovorí aj Ježiš. Veru, hovorím vám, majte vieru v Boha. Povie ten príklad, že lebo keď prikážete tejto hore, tak sa dvihne a hodí do mora a potom povie vlastne to, vysvetlí, že veď preto vám hovorím, že o čokoľvek budete v modlitbe prosiť a nebudete pochybovať vo svojom srdci, ale budete veriť, že sa stane, čo prosíte, stane sa vám to. To nám napovedá, že keď sa modlíme za niečo, musíme skutočne nazerať na to tak, že vieme, čo chceme, máme istotu, že to Bohu hovoríme vážne, lebo môžeme sa niekedy spýtať, napríklad učíme niečo v škole, deti nedávajú pozor, na čo si tam škrapkajú, niečo vysvetľujeme, opýta sa učiteľ, alebo katecheta, alebo kňaz. Rozumeli ste všetkému? Áno. Automaticky odpore, áno. Keby som sa zastavil pri nejakým kňazom, no tak mi povedz, čo si rozumel. Ani nevie, o čo som hovoril. Sme proste zvyknutí. Zvyknutí sme povedať, čo sa od nás čaká, hej? Povedať áno, keď sa čaká áno, povedať nie, keď sa čaká nie, lebo už myslíme na niečo iné a chceme sa toho zbaviť. Čiže aj modlitba je niečo, čo musíme obrátiť sa k Bohu, že veríme v tú vec, za ktorú sa modlíme, že je dôležitá, že to chceme Bohu skutočne predložiť. Videli sme na Bartimejovi, že Pán Ježiš neškolil Bartimeja, že mal by si žiadať väčšie veci, nie len to, že vidíš. To je dosť veľká vec pre toho, kto nevidí. A Ježiš mu urobil, čo chcel. To znamená, že na jednej strane vidíme, platia také dve veci. Musíme ich stále vidieť, že sú tam. Že cieľom nášho života nie je uzdravenie, ale večný život. Pretože aj keď sme uzdravení, raz zomrieme na tomto svete a pôjdeme do večnosti. Ale predsa vidíme, že Ježiš denne uzdravoval ľudí. A Ježiš nerobil veci, ktoré nemali nejaký zmysel alebo nejaký význam. To znamená, že ak pre Ježiša bolo dôležité, aby ľudia zažili, že Boh ich miluje a že on není ten, kto je pôvodca choroby alebo pôvodca utrpenia človeka, pôvodca smrti človeka. A keď to bolo dôležité pre Ježiša, musí to byť dôležité aj pre nás. Nemôžeme mu ponúkať nejakú inú cestu, že Pane, my sme dokonalejší, ako ty čakáš, my nepotrebujeme tieto veci, čo si robil vtedy, my chceme byť svätí. Nemali by sme to takto vidieť, lebo v podstate, kde si v konečnom dôsledku každý z nás túži potom byť uzdravený, keď je chorý. Keď som čítal brata Harolda, Harold bol taký, ako mu Boh povedal, že je sebec, Harold. Harold bol taký, že keď zahlásil kapitán, že niečo sa deje s lietadlom a Harold vedel, že pravdepodobne zhavarujú, povedal, že wow, je to tu, aleluja, vytrženie, hej. Niekto by mohol povedať, že o, fajn, zomriem, aspoň rýchlo uvidím, čo je tam na druhej strane, ale väčšinou my potrebujeme zažiť lásku Boha, jeho milosť, ktorou nás zachráni, pretože je našim otcom, ale platí aj to,
že Ježiš zatiaľ, čo plnil ľuďom tieto túžby, ktoré ich robili nešťastnými a on im ukazoval tú lásku Boha v tom uzdravovaní, zároveň Ježiš strácal vlastný život. To znamená, že aj ten, kto bol uzdravený, nečakalo sa od neho, že len sa vráti k starému spôsobu života a bude si zase užívať život. Ale to uzdravenie nie vždy, ale veľakrát viedlo ľudí k pokániu. A k tomu, že Ježiša nasledovali. A možno potom boli prenasledovaní. Hej, kvôli Ježišovi. Čiže stále platí, že na jednej strane potrebujeme uzdravenie, máme veriť a máme sa s vierou modliť za naše potreby a za potreby iných ľudí. A za druhé máme aj veriť to, že nás Boh chce viesť k zrelosti a že sa nevyhneme tomu, aby sme zároveň aj strácali niečo zo života, aby platilo o nás to, čo povedal Ján Krstiteľ o sebe, že ja musím sa umenšovať a on musí vo mne rásť. To znamená, že jedného dňa sa možno pre nás dôležitejšie ako byť uzdravený stane to, aby sme pomáhali iným ľuďom byť uzdravení, aby sme investovali svoje obety a svoje utrpenie preto, aby evanjelium sa mohlo šíriť a prinášať spásu iným ľuďom. Tieto dve veci idú ruka v ruke. To znamená potreba nášho vlastného uzdravenia a zároveň ísť ďalej a možno aj priniesť nejakú obeť a pretrpieť, aby sme mohli rásť a priniesť uzdravenie a spásu iným ľuďom. Toto stále platí. Je tam potom to dôležité, že keď Ježiš prišiel do chrámu a si ho popozeral, evangelista nehovorí, čo videl, vieme si to len domyslieť. Ježiš videl žobrákov na schodoch chrámu, ktorí tam v podstate ani nemali byť. Ježiš videl ľudí, ktorí prekypovali náboženským dianím v chráme, ale možno bolo vidieť málo účinku toho, že ten Boh vôbec existuje v ich živote. A toto Ježiša nahnevalo akoby, toto Ježiša rozdúchalo, to Ježiša priviedlo k tomu, že dostal taký svätý hnev na tie veci. Lebo to Božie kráľovstvo, ktoré sa ľuďom núka, aby sa Boh oslávil v ich strede, bolo zrazu nahradené takým ľudským náboženským egoizmom. To poznáme to určite, ako sa my, ako nábožensky založení ľudia, niekedy kocháme v tých našich náboženských veciach, libujeme si v tých veciach rôzneho charakteru, ktoré sa týkajú nášho života v cirkvi, ale možno niekedy málo rozmýšľame nad tým, či je v tom vždycky to, čo chce Boh urobiť pre nás alebo pre iných ľudí. Či nám to naozaj prináša život, je to len lístie, ktoré z diaľky ten strom vyzerá, že je košatý, ale v podstate sa z neho nedá žiť. Mal by byť taký jednoduchý záver, že či náš život viery nám dáva život. Či náš život viery dáva iným ľuďom život. Či nie sme len frustrovaní, preťažení, prepracovaní, aby sme zachraňovali niečo, čo upadá, vymiera a my sa bojíme to stratiť, lebo je to nejaká tradícia. Máme problémy napríklad, ja nie som odborník na rehole, nie som reholník, ale niekedy sme sa rozprávali s niektorými ľuďmi v reholi a bolelo ich to, že tá rehola stráca ľudí, že nemajú povolania nové, že ich je málo a ja som vtedy hovoril tomu človeku, že ako nie ste asi povolaní zachraňovať reholu. Ste povolaní robiť, čo chce Boh. Hej. To neznamená, že keď nejaká rehola vymre, že Božie kráľstvo to nebude, možno bude nejaká iná. My potom ako keby zachraňujeme svoje dielo, alebo niečo, čo sme my uverili a potrebujeme to zachrániť. Ale Božie kráľstvo si vždycky nájde cestu. Druhá vec, čo sa týka rehole, ale ja znovu hovorím, ja nie som odborník na rehole, aby som neurazil reholníkov, lebo nežijem v reholi. Zdá sa, že rehole vznikali z nejakého dôvodu. To znamená, nie len ako prostredie, ktoré sa niekomu páči, že chce takto žiť, vznikali z nejakého dôvodu. To znamená, že zrazu motivovala, reholný život motivoval ľudí niečo robiť, čo tam nebolo, napríklad chudobný, núdzny, malomocný, zvestovanie evanjelia. Hej, čiže aj rehole budú rásť, keď bude rásť odpoveď na potreby, ktoré má tento svet. Hej, odpoveď na potreby, ktoré má tento svet. Rehola nebude rásť tým, že budeme zachraňovať reholu. Takisto nebudú pribúdať kňazské povolania, keď budeme zachraňovať, aby sme mali kňazské povolania. Ale keď budeme veriť, že je potrebné niektoré veci, aby sa robili, a budeme veriť, že Boh dá ľudí na prácu,
ktorú je potrebné urobiť. Čiže máme sa modliť s vierou, máme si vždy aj dobre premyslieť, keď stojíme pred nejakou situáciou, čelíme nejakej výzve, ktorá je pre nás neprekonateľná, tak za prvé musíme vedieť, o koho sa opierame. Opierame sa o nebeského Otca, o Ježiša Krista, ktorý nám ho zvestuje. Musíme vedieť, že má autoritu najvyššiu, musíme to veriť. Musíme si byť istí, že sa máme oprávnenie modliť, že nás neodmieta. Musíme si byť istí, že veci, ktoré sa modlíme, sú dobré a správne. Hej. Vždy sú správne, keď niekto trpí, sa modlíme za neho. Vždy je správne, keď niekto je chorý a zomiera, sa modliť za neho. Nemôžem povedať, pane, chceš sa za neho modliť, nechce sa, máme ho nechať, nech zomre ako pes, alebo čo. Tak takto nemôžeme rozmýšľať. Ale proste naša modlitba nesmie byť nejakým mletím náboženských výrazov, ani nejakým zasneným vzdychaním z nášho trápenia, aby nás Boh vypočul, ak sa trápime. Ani nemá byť nejakým žobraním niekoho, kto, o kom ako by sme pochybovali, či vôbec existuje, alebo ak existuje, či vôbec počúva. Ale má byť sústredenou vierou voči Bohu, ktorého si čítame o ňom, aký je, a rozhodujeme sa veriť v neho, že toto dá, a to je cvik a tréning na celý život v každej jednej situácii. Takže nech nám evanjelium, ktoré rozjímame, nech nás privádza a nech si ho rozjímame, treba si rozjímať pred každým zápasom o niečo v modlitbe, si treba tieto veci čítať znovu. Nestačí, keď ich poznáme, že si vieme o nich, my potrebujeme ich vidieť. My potrebujeme to počuť, že Ježiš toto hovorí a o toto sa potrebujeme v tej modlitbe a v tom zápase modlitbovom oprieť. Tak budeme pokračovať potom na budúce.